Tak vrholí tu. Taká drobná hustá hmla je tu. A vysielač vrch ani nevidno. Takže toto nie sú ideálne podmienky. Čo? Tá búdka bývala tunak. Presne tu. Presne tak, no. Otoč sa tam. Toto? To je lepšie ako nič. Lepšie ako nič. To je super. Dobre. Tunak trochu prší na okraji. Trochu. Premiesnili ju. Premiesnili ju. Ale som rád, že je aspoň tunak. Not so bad. Je aspoň vyššie. Je tu 12 stupňov. Antenka už stojí. Obyčajne máme na rybárskom prúte. Ale teraz sme využili zdroje, ktoré sa tu našli. A našli sme takýto šikovný hranol. Máme, myslím si, teraz antenku o taký metrik vyššie, ako by sme reálne mali. Takže myslím si, že sme inakšie v mraku. Niečo som tam počul vzadu, ak to bolo pre nás, pre expedíciu Narkobaron, tak poď ešte raz, prosím ťa. Nie, nepoberem to. Tak poď, ak inde. Takže expedícia Narkobaron ti dáva report 4.9, je tam také píšťanie, mám taký pocit, niečo také tam ide. Časy môžeme písať 18.33. Naše QTH je Skalka, opakujem Skalka. A lokátor Jozef Neruda 9.8, Ludvík Rudolf. Jozef Norbert 9.8, Ludvík Rudolf. Máš pobraté? Dobre, tu expedícia Morgáš, my máme všetko, máš aj ty. Čas nech poviem. Časy si zapísal 18.33? Roger, čas 18.33. Super, super. Nám tu odchádzali baterky práve, takže sme to dali paralelne dve, dúfam, že nám to vydrží. Dobre, zatiaľ teda ďakujeme za spojenie 7.3. Určite vydrží, aj my ďakujeme za spojenie a 7.3. A ty si kontroluj, či máš alko. A expedícia Narkobaron dáva všeobecnú výzvu na kanál. Dobre, už ti to začína ísť. Lepšíš sa? Dobre, lepšíš sa? Dobre, ďakujem. No to... Toto bolo 130 km. N08 R2V. Pobraté Michal Svidník, pobraté Karol Norbert 08, Rudolf Whisky, pobraté. Časy píšeme 21.34, opakujem 21.34. Čo ešte nemáme? Pre teba report 4.7 pre teba. Áno, pre teba report 5.9, ešte potrebujem od teba lokátor. Dobre, Michal Svidník, idem si to prelistovať, lebo to mám všetko na papieri. A moje QTH je Skalka, vrch Skalka, Kremnické vrchy. Lokátor Jozef Norbert 9.8, Ludvík Rudolf. Jozef Norbert 9.8, Ludvík Rudolf. Čo nám tam ešte chýba? No, ja mám všetko asi. Názov expedície mám Narkobaron, lokátor je N98LR, report odskoda prvného 4.7 a čas 21.34. Takže máme všetko, Michal Svidník, expedícia Narkobaron, ďakujem za spojenie, 7.3. Ďakujem napodobne, majte sa, 7.3. Parádne spojenie. Na kanál, to je Michal Svidník. Aj Narkobaron dáva výzvu, skúsi to, kto nás ešte nemal.
Výzva na kanál 6, výzva na kanál 6, tu je expedícia Narkobarón. Všeobecná výzva. Narkobarón dáva výzvu. Čau Miro, áno, berem ťa. No tak serus, zdravím ťa. No serus. Už máme po 1 promile. Zdravíčko, už máme chalani, len som sa chcel spýtať, jak je to u vás s rušením? To kto bol? Expedícia Mafia Turio. No prehodiť, hej? Poď o jeden vyššie, od na sedmičku. To je famózne znak 59. Počkaj, ide si prehodiť anténu. OK. Dá mi to. Narkobarón ostáva na 6. No, kto tam volal? Prosto poď. Tu je expedícia Narkobarón, tu je expedícia Narkobarón. Čechy, počujeme sa? No, neslyš, jak vol. Slyším ti tady všemu, ale je to špatný. Ja ťa beriem celkom pekne, neviem. Mohol by z toho niečo byť. Tu je expedícia Narkobarón. No, expedícia Narkobarón, takže teď se pobral. Takže teď se to zlepšilo. Takže zdravím tady Francouze, Portable Police, lokátor, Josef Neruda, 89, 2B Ludvík, rádio 3, signál 3. Takže Franta Holice. Opakujem, Franta Holice. Ne, Francouze. Je to Božina Rudolf, Adam, Neruda, Svatopluk, Urban, Francouze. Urban, Zuzana Emil, Francouze. Pobraté Brancouze a ešte som nepobral lokátor Jozef Neruda 8 neviem koľko, 2V Ludvík. Takže je to Josef Neruda 89, 2V Ludvík. A Portable Police. Áno, pobraté, čiže Brancovce, Police, Jozef Neruda 89, 2V Ludvík, 3-3 report. Dobre, takže my sme expedícia Narkobarón, vysielame z vrchu Skalka, opakujem, vysielame z vrchu Skalka, pobral si? Ano, Narkobarón, Skalka. Takže jinak máte všechno ode mě. Moje volenka je Franta, Francouze, Portable Police, lokátor Josef Neruda, 89, 2V Ludvík a rádio 3, signál 3. Dobre, ja mám pobraté všetko, ešte chceš odo mňa asi lokátor, takže Jozef Norbert 98 Ludvík Rudolf. Máte pekne ešte povedať, ako to tam vyzerá, ako ste prežili noc tak. Vieš čo, noc sme prežili dobre, v stáne sme boli, pravím, kurila nám tu na sviečka. No, myslím si, že dobre. Ako porozlievané je tu všetko možné, od Rumuji až po Kofolu, je tu porozlievané. Ešte taká voda sa tu nakondenzovala v stane, hej. Keď sa to tu oteplilo, takže, no, ale dobre. Nafúkali sme tak 1 promile už večer. Mám tester, takže teraz neviem, či začať znova piť, alebo už iba na také kofole budem. Neviem, asi tak. Dobre, hlavne, že ste išli a nejaké spojenia porobili. Dobre môj, OK, takže som rád, že som vás aj dneska chytil. Majte sa pekne a ešte veľa spojení vám prajem. Dokedy je polný deň? Polný deň je do 9. Už máme iba pol hodinku. Chcel by som ešte takých Čechov, rád by som také kilometríky tam ešte ponaháňať, keby tam boli. No dobre, tak držím palce, chytajte spojenia. Narkobarón 7-3. Čo dáme taký report? Či čo? Nevidím to nádejne. Asi nie.